Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry F1 2020 našej Championship Season F2 2019. Pred nami už je 10. súťažný víkend tejto sezóny z 12. No a čaká nás, verím, že krásna rozlúčka s európskou časťou sezóny, pretože nás čaká totiž posledná veľká európska klasika, to veľká cena talianska na Monze, na ktorú sa už neviem dočkať, moja druhá najobľúbenejšia trať kalendári, no a uvidíme, čo nás čaká a neminie. Ako môžete vidieť, náš Mick Schumacher z Prémy vedie už o 283 bodov a už po veľkej cene Maďarska, čo boli 8 preteky sezóny, si zaistil majstrovský titul. Druhý Nobuharu Matsushita, tretí Colm Aylott, štvrtý Jordan King, piatý Nikita Mazepin a tak ďalej, no a môj tímový kolega Sean Gelael na 16. pozícii 18 bodov a je vlastne posledným bodujúcim jazdcom zatiaľ v tejto sezóne. Tak uvidíme, čo nás čaká a neminie, dúfajme, že to budú čo najzaujímavejšie preteky a čo najkrajšia rozlúčka s Európou. Tak poďme na to, dámy a páni, poďme pokračovať ďalej v našej sezóne. No a poďme do týchto posledných európskych pretekov tejto sezóny Formuly 2 roku 2019. Poďme na to. Hello and welcome back to a classic circuit familiar to fans the world over. This is Monza. You can hear the cars ready to go. Certainly the fans are ready for some action. We're all set, so let's get this Formula 2 race underway. Monza is situated 12 miles northeast of Milan. It's 3.6 miles long and offers 11 corners. Seven of those are chicanes, putting a premium on good braking stability and traction. With a good slipstream plus the two DRS zones available, there should be a number of good passing opportunities on offer. Turn one at Monza is famous, or should I say infamous, for serious contact and incidents, especially on the opening lap. What are your thoughts on that, Davide? Yes, this chicane is a tricky one. A lot of time you see the more experienced drivers hold back from full throttle to keep themselves safe as everyone tries to squeeze into the racing line after the opening straight. Here are the starting positions for today's race. A fantastic effort from Mick Schumacher yesterday puts him on pole position, with Dorian Boccalacci alongside. Looking down the rest of the grid, we have Aylott, Hubert, Nikita Mazepin, and Matsushita, De Vries, Correa, Alesi, Jordan King, Galeo, Giotto, Jack Aitken, Ansete Camara, Latifi, Joe, Raghunathan, and Tatiana Calderon, Delatraz, and Ralph Boschong completes the grid. And now it's time to head down to the track. Tak, dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom veľkej ceny Talianska hlavných pretekov Formuly 2. No, čaká nás 5 kôl a potom v zápätí nás bude čakať šprint takisto s 5 kolami a čakajú nás možno najrychlejšie dokončené preteky sezóny, tak uvidíme. Takže bez zbytočných kecov sa na to môžeme rovno vrhnúť, poďme na to. Všetko je pripravené, červené svetla sa nám v tejto chvíli rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a hlavné preteky veľkej ceny Talianska 2019 Formuly 2 boli odštartované. Dorian Boccalacci mal vynikajúci odpich hneď po štarte, no a my sa mu pokúsime jeho prvé miesto zobrať do prvej šikany. Aj sa nám to darí a dostávame sa späť na prvé miesto. Máme sa vedenia veľkej ceny Talianska. Ouuu, ty kokos. Teraz som akože vôbec nedobre, čo musím povedať. Well done, mate. Nice start. Thank you.
Zajtra nás bude čakať veľká cena Ruska v Soči a potom stred nás čaká finále tejto F2 sezóny 2019 v Abu Dhabi. Takže v podstate to bude tretia veľká cena od konca, tým pádom sme vstúpili do záverečnej štvrtiny tejto sezóny. Máme úspešne za sebou prvé kolo. Najrychlejší čas v našom podaní. Verte či nie, dámy a páni, už máme pondelok koľkého? 14. Dobre hovorím? Tuším, že máme 14. No a za 10 dní, dámy a páni, sú Vianoce. No a to už je presne budúci štvrtok, takže už v podstate toto je náš predposledný natáčací týždeň v tomto roku. A vlastne je to posledný kompletný týždeň od pondelka do nedele. Už budúci týždeň to bude len od pondelka do štvrtka. Takže naozaj už sa to nám do pomaličky blíži ku koncu, už len 10 natáčacích dní nám zostáva do konca roka. Naozaj znie to smutne, ale taká je realita. No a v podstate už postupne nám aj bude ubúdať ten počet videí na jeden deň ešte dnes. Bude tuším 5. Takže uvidíme možno dneska už natočím ten posledný diel z Nikolikam Newman, uvidím. Keď nie, tak tým pádom budú len 4 videá a to všetko čisto len z F1. Všetky 4 videá. Dneska už chvála Bohu žiadnu online hodinu nemám, takže pohoda. Aj teda uvidím ako. Musím mať o trošku viac tých hodín, sa mi vidí. A potom stredu až piatok mám vždycky len jednu, takže to je pohoda. A vlastne toto je aj posledný týždeň školský v tomto kalendárnom roku 2020, pretože ministerstvo školstva sa rozhodlo nám prideliť na tie 2 dni v budúcom týždňové, čo ešte by sa malo ísť do školy pondelok v utorok. Už to dali ako oficiálnu súčasť vianočných prázdnin, takže také malé prekvapenie. Zbytočne sme nemuseli tie 2 dni vstávať ešte tesne pred Vianocami. Takže určite pekný darček, vôbec sa nehnevám. Aspoň budú mať viacej času na iné veci, takže to mňa potešilo. No a už je to v podstate jedno, pretože už v podstate ten budúci týždeň už každý deň v podstate len po jednom videu budeme natáčať, takže to je úplná pohodička. Vlastne pondelok, útorok, osobné dva diely by mali vykázať zo sezónu 2021. Potom v stredu by som natočil pozvánkové video na vianočný stream a potom do štvrtok by bol samotný vianočný stream. Vidíte, dobre, že som si spomenul, za 10 dní máme vianočný stream na Vianoce a musím ešte dovtedy nachystať svoju top 12, a ešte som aj nezačal písať, takže naozaj. Vidíte, ako ja nestíham, ty kokos. Sa to nezdá, ale ja proste v podstate skoro 7 hodín v priemere na deň mi zaberá len YouTube, čo je väčšina môjho voľného času, takže naozaj masaker. Keď tu bude jazdiť v Monze, v Taliansku,
pár rokov, verím, že po Ferrari samozrejme, tak určite to bude nový hrdina pre Talianov, pre Pinkosi, takže aj teraz tento výsledok to možno napovie, aj keď z Formuly 2 ešte. No a sme v poslednom kole hlavných pretekov veľkej ceny Talianska, no máme pohodový 12,5 sekundový náskok na Hylota, tretí Dorian Popolači, štvrtý Novohadu Matušin, za piatý Antoine Hubert. A pokiaľ neurobíme nejakú fatálnu chybu, tak si sme po jednoznačné víťazstvo hlavných pretekov na Monze, teraz sme skoro chybu spravili na hrane. Dnes samozrejme ešte máte garantované preteky Formule 1. Bude čakať veľká cena Belgická. A určite ešte dva diery z F2 2020. Bude čakať dve najťažšie výzvy, Monaco a Azerbajdžan, hneď po sebe, takže saker. Uvidíme, ako sa nám bude dariť. High-tech Grand Prix za Nikita Mazepina. No a je to tu, dámy a páni, sme na cieľovej rovinke. Nezabudnúť si uložiť ru, samozrejme. No a v tejto chvíli šachnica vlajka uznáva, no a stávame sa víťazmi veľkej ceny Talianska hlavných pretekov 2019. Mick Schumacher si vypisuje ďalšie víťazstvo do svojej kapsičky. Jazdcom dňa sa stáva Jordan King. Here's our winner pulling their Prema into Parc Fermé then. What a fantastic race. And I have to wonder, ďalšie víťazstvo pre Schumachera. What set them apart from the competition here? The difference was in the strategy. Credit to the driver for sure. But races like this really drive home how much of a team sport this is. They did a lot of work on the pit wall to really make the most of each stint and to make the best use of the service. Náš tímový kolega takisto na bodoch veľmi tesne šongel aj o 10. miesto. Gratulácia aspoň za jeden bodík. A máme tu pódiovú ceremoniu. Mick Schumacher znova na najvyššom stupienku. Colum Aylott na druhej pozícii a tretí Dorian Popolači. Gratulácia tejto trojici. O malú chvíľku sa pozrieme na výsledky hlavných pretekov veľkej ceny Talianska. No a ako môžete vidieť, už pomaličky, ale isto sa blížime ku tomu maximálnemu 30. ranku. Už nám zostáva koľko iba? No, už len 745 XP, to už vôbec nie je veľa. Takže to už v pohode dáme do tých Vianoc. No a máme tu výsledky hlavných pretekov veľkej ceny Talianska, tak sa na to poďme pozrieť. Mick Schumacher s najrychlejším kolom, plný počet 27 bodov, druhý Aylott, tretí Bokolači, štvrtý Matsushita, piatý Antoine Hubert, šiestý Mazepin, siedmý Korea a tak ďalej. Môj tímový kolega Sean Gelael konečne po dlhšej dobe aspoň bodík, takže paráda a tak ďalej. No a moja tímová kolegyňa zo Škodovky, Tatiana 18. No a my poďme rovno bez zdržovania pokračovať, čaká nás šprint, tak poďme na to. Takže už teraz naozaj úplne posledné európske preteky Formuly 2 v tejto sezóne 2019. No a vlastne po štarte sezóny v Bahrajne sa znova vrátime potom do Ázie. Takže uvidíme, ako to tam dopadne. Ale najskôr ešte šprint veľkej ceny Talianska v chráme rýchlosti. Poďme na to. And here we are, back after yesterday's exciting feature race for today's sprint. The top 8 from yesterday have been reversed for the grid down below, and we're almost ready to start. Alongside me today, I'm delighted to welcome back to the commentary box the 2012 GP2 champion, Davide Valsecchi. There looks to be a challenging race ahead of the drivers today, Davide. With that in mind, what are you looking out for today? Well, Alex, I want to see how the drivers at the back of the grid are going to hold up.
they'll need to make an impact in the early stages, and they're probably hoping for a bit of luck at the start. We may see some bold maneuvers out there today. Tak, dámy a páni, nachádzame sa tesne pred štartom šprintu veľkej ceny Talianska Formuly 2. Tak uvidíme, ako to dopadne. Štartujeme samozrejme z 8. pozície, keďže sme vyhrali hlavné preteky, takže sme sa prvý 8. prehodili. No a uvidíme, čo nás čaká, neminie, tak bez zdržovania sa na to poďme rovno vrhnúť. Všetko je pripravené, červené svetla sa nám pomaličky rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a šprint veľkej ceny Talianska Formuly 2 2019 bol v tejto chvíli odštartovaný. Celku slušný odpich, musím povedať, sa mi málo kedy podarí. Skúsme ísť na vnútornú stranu do prvej šikany, to bolo tesné s Mazepinom, skoro sme sa tam čukli, že som skoro o časť vodného krídla. Chvala bol bez újmy pre nás obidvoch. Vedúca trojica už si trošku vytvorila náskok po prvých pár zákrutách, no a my sme sa dostali hneď rovno 4 pozície dopredu. A práve Mazepin pred nami, s ním sa asi nechceme druhýkrát stretnúť. Dostal aj varovanie za jeho vzájomnú kolíziu s ním, keď to bol iba jemný ťukanec. Alright, we're looking good so far. Takže sme to vyskúšali do tejto zákruty. Nebo sa nám to dostal. Sa už na pódium v treťom priečku, ďalší pán na hovene pred nami, čtvrtenky. Careful with the front wing. Sorry. You've taken some minor damage. Check your MFD for a new strategy option. Není až také vážne. Copy. Nepotrebujem zastávku boxov. Nie až také vážne, už vôbec nie u Formuly 2. Čo sme na druhej pozícii, Juan Manuel Correa zatiaľ vedúci pretekov. Najrychlejším kolom pochopiteľne. Už sa priblížujeme pomaličky. Sme v patách. Na to, že skúsi sa utočiť, no teraz, ty vole, tak toto som vôbec nečakal. Chcel som zabočiť do vonkajška a on zrazu mi presne do stopy zabočil. To bolo surové od neho, musím povedať. A presne to isté, on robil presne to isté, na tom istom mieste. Väčšinou po flashbacku zvyknú, ako keby tí jazdci, tá umelá inteligencia zvykne niekedy zmeniť stopu po flashbacku, tak by som rád dal s tým, čo asi to padne dobre. Pretože dvakrát po sebe na tom istom mieste, musím tak skýtať od Korei. A teraz už to prebehlo hladko a dostávame sa s absolútnou pohodou na prvé miesto. Yes, great job, excellent work. First place now, P1. Všimol som si, že som prvý. Dobre, ďakujem za info. A ujímame sa vedenia veľkej ceny Talianska dnešného šprintu. A ideme si možno po ďalšie víťazstvo. Take it easy on the car. You can't sustain this level of damage. Okay.
teammate by 9.0 seconds. Dobre zdi. To je prvé šikany. Rosla. Teraz keď počujete také brnčanie vo videu, tak to sa malo stať. Takže dámy a páni, teraz musím urobiť menší strik a o malo chvíľu sa vám opäť ozvem. Tak, ospravedlňujem sa dámy a páni, neodkladná záležitosť, ale už to je vyriešené, takže môžeme pokračovať. Skončili sme v poslednom kole šprintu v Taliansku, tak poďme pokračovať ďalej. Pre tých, ktorí neviete, tak len tak by the way, mám z Brusu nový mobil, presne od 1. decembra, takže ešte sa ho len učím používať pomaličky, keď si na všetko zvyknem, všetko je pre mňa úplne nové a je to strašne veľa tých možností, takže aby ste vedeli. Takmer 10 sekundový náskok na Juana Manuela Correu. Tretí Jordan King, štvrtý Nikita Mazepin a prvú peticu zatvára zatiaľ Nobuharu Matsushita. A pomaličky sa vrháme do posledného tretieho sektora. A pred nami už len legendárna parabolika posledný krát. A ideme si po ďalšie jednoznačné víťazstvo podaní Schumachera. Posledná zákruta. Hrávame na cieľovú rovinku, nezabudnúť si uložiť hru samozrejme. Šakunicová vlajka už máva, no a v tejto chvíli sa stávame víťazmi šprintu veľkej ceny Talianska. You've won the Grand Prix. Super. No a v zápäti sa Mick Schumacher stáva jazdcom dňa. Takže ďalší dominantný víkend pre tohto nádejného Nemca. No a určite si podmanil mnoho talianských tifosí, fanúšikov, ktorý to určite bude o pár rokov veľký hrdina. My samozrejme to proveríme, že jedine vo Ferrari, kde inde, samozrejme. Dorian Bokolači, 6. miesto, 4 bodíky pre neho. A máme tu pódiovú ceremóniu, tak sa na to poďme pozrieť. Mick Schumacher znova na najvyššom stupienku. Druhý Juan Manuel Correa. A tretí tuším, neviem teraz kto presne. Je to Jordan King. Takže gratulácia tejto trojici na tomto legendárnom pódiu v Taliansku, ktoré je úplne výnimočné oproti iným okruhom. No a znova sme sa trošku priblížili ku tomu maximu,
čo sa týka XP-čok, no a už by sme sa mali prehľadnúť cez 3000, je to tak, už len 410 XP, dámy a páni, už len 410, tak to už dneska možno aj dáme, tak uvidíme. No a máme tu výsledky šprintu veľkej ceny Talianska, tak sa na to poďme pozrieť. Mick Schumacher, víťaz aj šprintu s najrychlejším kolom, plný počet 17 bodov pre neho, druhý Korea, letí King, štvrtý Mazepin, piatý Matušita, šiestý Mokoláči, siedmý Jube, jeden bodík pre Nika de Frisa a môj tímový kolega GLL, desiatý bez bodu a tak ďalej a tak ďalej. No a poďme sa pozrieť na priebežné hodnotenie šampionátu. Takže Mick Schumacher vedie 472 bodov, ten toho už nemôže nikto predbehnúť. Druhý Matsushita 163 bodov, tretí Aylot, štvrtý King, piatý Mazepin, šiestý Bokolači a tak ďalej, môj tímový kolega sa posunul aspoň na 15. miesto, vďaka tomu jednému bodu z hlavných pretekov, takže aspoň niečo. No a čo sa týka pohára konštruktérov, tak ak správne rátam, zostávajú nám už iba 4 preteky a mali by sme to mať v kapsičke, čo sa týka pohára konštruktérov, takže tým pádom aj naša prema získava pohára konštruktérov po týchto pretekoch, takže paráda. Druhý Charros, tretí Campos, štvrtý Carlin, piaté ART a tak ďalej. No a na poslednej 10. pozícii Trident, takže vôbec nič sa nezmenilo po týchto pretekoch, takže všetko zostáva pri starom. Tak dámy a páni, máme to za sebou, takže posledné európske preteky Formuly 2 v tejto sezóne sú úspešne za nami. Ja pevne verím, že sa vám dnešné prvé video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a samozrejme aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť a to veľmi zácne vám všetko odoberať. A vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak to je pre dnešné prvé video už naozaj všetko, ja verím, že sa vám páčilo. No a o malú chvíľku sa na vás budem tešiť pri dnešnom druhom videu a to budú ďalšie preteky z F1 2020, kde nás bude čakať veľká cena Belgická v Spa, na ktorú sa neskutočne teším a verím, že aj vy a verím, že si ju nenecháte uísť. To je naozaj všetko, pre zatiaľ sa s vami lúčim, no a do ďalších dnešných videí na mojom kanáli, do skorého videnia priatelia, zatiaľ sa majte.